Srdečne vás pozdravujeme na celé Slovensko a ponúkame vám na nasledujúce minúty našu spoločnosť. Vítajte. Presne tak, Karin, príjemné popoludne, milí diváci. Vítajte pri našom dnešnom klube. Čo sa týka medicíny, tak dnes zaklopeme na dvere stomatológie a budeme sa rozprávať o ochoreniach, chorobách, ktoré bývajú častým dôsledkom zanedbanej zubnej hygieny. Verte mi, milí diváci, že teraz máme veľmi zaujímavú zdravotnú tému, ktorá sa týka zdravia nás všetkých. Ide o choroby, ktorým sa hovorí, že choroby od zuba. To znamená, že choroby, ktorých príčinou môže byť práve boľavý zub alebo niečo zanedbané v ústnej dutine. A práve o tom sa budeme rozprávať so stomatologičkou, pani doktorkou Valériou Michnovou. Vítajte, pani doktorka. Ďakujem, pekný deň prajem všetkým. Pani doktorka, prečo sa hovorí, že ústa sú zrkadlom alebo bránou do nášho tela? Tak vlastne ústa sú prvým kontaktom nášho organizmu s vonkajším prostredím. Prijímame potravu, prijímame tekutiny, prijímame aj mikroorganizmy. To, akú formu potravy požívame, ako často ju požívame, aké tekutiny pijeme, to všetko ovplyvňuje, aké baktérie máme v dutine ústnej. Prakticky naše zuby, sliznice dutiny ústnej, sliny, gingiva tvoria takú ochranu a primárnu ochranu pred agensami zvonka. Ale v podstate, ak dojde k premnoženiu patogénnych baktérií v dutine ústnej, tieto sa môžu šíriť ďalej do tela a spôsobovať závažné ochorenia. A zrkadlom hovorí sa asi preto, lebo niekedy prvé príznaky sú práve v dutine ústnej a my sme práve prví, ktorí odhalíme príznaky závažnejšieho systémového ochorenia, ako napríklad anemické ochorenie, alebo anemickí pacienti mávajú bledé sliznice, zapálené sliznice, pacienti s dekompenzovaným diabetom mávajú časté zápaly, gingiu, ktoré reagujú ťažko na liečbu, mávajú parodontitídy, mávajú kandidózne infekcie v dutine ústnej. Potom pacienti, ktorí napríklad podstupujú imunosupresívnu liečbu alebo majú leukémiu alebo dekompenzovaní HIV pacienti. Často majú závažné aftózne prejavy v dutine ústnej, gingivitidy, ktoré nedobre reagujú na liečbu. Takže my sme tí prví, ktorí môžu toto zbadať a upozorniť pacienta. Ako teda spoznáme a ako spoznáte, že v ústach je takýto skrytý problém? My ho spoznáme na základe nejakých diagnostických vyšetrení. Ten pacient hlavne by mal prísť, to je veľmi dôležité. Nemal by zanedbávať také skryté lokálne príznaky, ktoré mávajú takéto chronické zápalové skryté ložiská. To je napríklad len krvácanie, povedzme, že pri umývaní zubov alebo občasné bolesti, natlak, kývavé zuby. To všetko môže byť príznakom, že pacient má chronický infekt. Vtedy by mal vyhľadať vlastne stomatologickú pomoc. Je dôležité absolvovať pravidelné preventívne prehliadky. To je ako keby taký základ na odhalenie skrytých chronických ložísk v dutine ústnej. Ja by som povedala, že ideálne je 2-krát do roka absolvovať vlastne prehliadku stomatológa, dentálnu hygienu minimálne 2-krát ročne. A vtedy môžeme veľmi ľahko odhaliť pomerne začínajúci skrytý zápal, ktorý ešte nemusí mať systémový dopad. Pani doktorka, vy máte 25-ročnú prax. A podarilo sa vám za tie roky odhaliť nejaký iný zdravotný problém ako stomatologický práve u pacienta, ktorý sedel vo vašom kresle? To sa deje asi každodenne, by som povedala. Prípady sú veľmi časté. Ochorenia diagnostikujeme na základe klinických, rentgenologických, 3D vyšetrení, ale samozrejme aj anamnestických, kedy sa pacienta pýtame, či má nejaké problémy. Je dôležité, aby pacienti sa nebáli stomatológov zdeliť, že majú nejaké systémové ochorenie, alebo že ich niečo aj iné trápi, ako len bolesť zuba alebo bolesť ďasna.
A či sa vám stalo, že vy ste práve v ambulancii pri vyšetrení odhalili, že teda mohol by mať zdravotný problém iného typu pacient a vy ste ho poslali na nejaké iné vyšetrenie? No, deje sa to každodenne. Lebo väčšinou to býva tak, že iní odborní lekári posielajú zubárom pacientov, že aby tam pacient našiel nejaký zápal, keď sa nevie nájsť príčina nejakého ochorenia, tak sa to deje väčšinou opačne. Áno, toto je prípad, ako vy vravíte, tak to je prípad, kedy už aj v dnešnej dobe posielajú na vyšetrenie fokálnej infekcie dutiny ústnej, ale samozrejme aj my môžeme byť tí, ktorí prvý zbadáme, že pri liečbe napríklad gingivitídy, parodontidy, liečba je zdĺhavá. Pošleme pacienta, nech navštívi praktického lekára, lebo môže byť, že tam ide o diabetes, alebo iné ochorenie systémové. Aký je rozdiel medzi takým tým akutným zápalom a takým tým dlhodobým chronickým zápalom, ktorý možno je v organizme a pacient o ňom nevie? Ten akutný je asi najviac pre ľudí známy, pretože upozorní svojim rýchlým splanutím, akutnou bolesťou, pacient vyhľadá lekárskú pomoc. Tá liečba a diagnostika je u nás pomerne rýchla v dnešnej dobe na základe klinického, rentgenologického 3D vyšetrenia. My vieme diagnostikovať veľmi rýchlo príčinu a určiť liečbu, ale u týchto chronických skrytých infektov tam často je dôležitá aj anamnéza toho pacienta, niekedy doplňujúca laboratórne vyšetrenia. Takže asi je tam dôležitá aj tá spolupráca s ostatnými obormi. Ako funguje ten mechanizmus toho, že tá baktéria sa vlastne zo zuba dostane a sadne si na iný orgán? Je to mnoho mechanizmov, ale také akože najčastejší a už dávno známy je baktérémia, kedy baktéria priamo preniká do krvi, do krvného obehu. A usadzať sa napríklad môže na chlopniach, srdečných chlopniach a spôsobovať infekčné endokarditídy. To je napríklad baktéria, ktorá sa množí v parodontálnych chobotoch chronických parodontitíd. No a potom sú to mechanizmy, napríklad baktériu môžeme aspirovať, a vtedy pacienti, ktorí sú napríklad ležiaci, môžu dostať pneumóniu. U premnožených baktérií, patogénnych baktérií dutiny ústnej môžeme prehltnúť baktérie a môže dojsť k narušeniu črevného mikrobiomu. Potom sú to rôzne autoimunitné mechanizmy, kedy napríklad niektoré baktérie majú povrchovú štruktúru podobnú s ľudskými proteínmi a organizmus pri premnožení tejto patogénnej baktérie dojde k aktivácii imunitného systému a ten začne napádať vlastné tkanivo, napríklad cievnu výstielku. Takýmto spôsobom napríklad vznikajú aterosklerotické zmeny v cievách, alebo môže napádať synoviálnu tekutinu kĺbov, to je reumatoidná artritída napríklad. Takže všetky tieto patogény, a my vieme presne, ktoré sú to baktérie, ktoré toto spôsobujú. A môže to byť prvotná príčina vlastne toho ochorenia? Práve takáto baktéria zo zuba? Áno, pravda, že ona sa tam proste dostane, urobí si svoje a začnú problémy. Vyvolá autoimunitné ochorenie. To sú také závažné a veľmi dôležité informácie a najnovšie sa objavili výskumy, ktoré hovoria, že mentálne choroby, ako je demencia alebo Alzheimer, že aj tie môžu mať príčinu práve v chorom zube. Áno, aj tieto my ich voláme neurodegeneratívne ochorenia mozgu, spôsobujú presne gram-negatívne baktérie práve v chronických parodontálnych vačkoch, ktoré pri zanedbanej hygiene sa množia, rozširujú sa do organizmu. Majú priamo aj tieto baktérie dokážu prenikať do mozgového tkaniva DNA. Napríklad jednej baktérie Porphyromonas gingivalis sa nachádzajú u ľudí v
tkanive, mozgovom tkanive ľudí s Alzheimerovou chorobou alebo Parkinsonovou. Takisto môžu vyprovokovať neurozápal a spôsobiť proste degradáciu proteínov, ktoré sú vlastne súčasťou mozgového tkaniva. To znamená, že ak sa človek dôsledne stará o svoj chrup, môže predísť mnohým chorobám, ochoreniam, ktoré teda za iných okolností by dostal? Určite. Je to dokázané, takže treba Je to vedecky dokázané. Áno. Tak toto je dôležitá informácia, ktorá nech rezonuje na záver prvej časti nášho rozhovoru. Môžete sa pýtať ďalšie otázky pani doktorky na dámsky klub stvr.sk a posúvame sa teraz ďalej k ďalšej téme. A hotovo. Ďakujeme, Ľubko. Tešíme sa samozrejme aj na ďalšie tvoje účinkovanie v dámskom klube a poďme k tej medicínskej. Pri tom, akú treba dávať pozor, aby nešiel do zubov. Dobre. Ale potom si to treba dobre vyčistiť, pretože keď si nečistíte zuby, môžete tam mať kas a z toho kazu sa môže za istých okolností vyvinúť aj závažný zdravotný problém. Môže vám to postihnúť iný orgán organizmu a to je práve naša dnešná téma, ktorú rozoberáme s pani doktorkou Valériou Michnovou. Pani doktorka, prišli nám mnohé teda reakcie na dnešnú tému, ale ja by som predsa len ešte vás poprosila, keby ste nám zopakovali ten mechanizmus, ako sa vlastne tá baktéria z toho zuba dostane do celého tela. A skúsim to vysvetliť tak jednoduchšie, aby to diváci pochopili. V podstate kas je bakteriálne ochorenie. Takisto ako gingivitída, ako parodontitída je bakteriálne ochorenie. A ak my neošetríme zubný kas, ten sa bude ďalej šíriť cez nervovo-cievny zväzok do apikálnych štruktúr, čo sú vlastne štruktúry okolo koreňa, do kosti a následne sa môže šíriť do okolitých tkaní na hlave. Preto sú nebezpečné takéto chronické cystogranulómy, pretože sa môžu šíriť prakticky do prínosových dutín, môžu imitovať sinusitídy, nádchy, môžu sa šíriť. Tu sme mali, pani, prepáčte, že vám skáčem do reči, ale bola tu taká divácka otázka, či teda zápal dutín môžu spôsobovať aj zuby. Samozrejme, áno, my to často vidíme v zadných úsekoch, zhnité zuby, ktoré nie sú ošetrené, majú cystogranulómy, to sú vlastne bačky, ktoré majú schopnosť tieto baktérie, ktoré tam žijú, požierať kosť a prerásť až do prínosovej dutiny. Oni tam ticho sú, pretože je tam priestor, môžu sa tam množiť a prakticky často môžu až zastreť, ako keby obliterovať celú sinusovú dutinu. Takže ten pacient má problémy s dýchaním, a môžu sa prejaviť polypy rôzne v nose. Môže byť afektované aj oko, môžu mať konjunktivitídy pacienti. Je pravda, že infekcia z jedného zuba môže viesť k takým komplikáciám ako napríklad zápal srdcovej chlopne? Áno, to je vlastne ten prípad, kedy z neliečenej gingivitídy vznikne parodontitída, premnoží sa určitý typ baktérie, ktorá má schopnosť priamo prechádzať krvným obehom a usádzať sa na chlopni srdca a spôsobiť infekčnú endokarditídu. Mám tu ďalšie takéto zaujímavé otázky, že či je súvislosť medzi parodontitidou a aterosklerózou alebo mozgovou mŕtvicou? Áno, pretože vlastne každé nejaké chronické ložisko, ktoré máme v dutine ústnej, ono vytvára, my o tom povedzme, že nevieme. Pacient nevie o tom, že má chronické ložisko. Ale ten imunitný systém je aktivovaný, tie baktérie sú schopné vytvárať taký tichý, slabý zápal, ktorý vyčerpáva náš imunitný systém. A ako som aj povedala, niektoré baktérie priamo majú štruktúry, ktoré sú podobné telu vlastnému, čiže imunitný systém začne napádať telu vlastné tkanivá, ako cievnu výstielku, tak vznikajú aterosklerotické zmeny, obliterované cievy a tak ďalej. Pani doktorka, keď je teda na zube zápalové ložisko, ale pacient to nevie, že ho ešte nebolí, ako to zdiagnostikujete, pretože ľudia majú strach z takýchto vyšetrení? Dôležité je chodiť na preventívnu prehliadku pravidelne
A na tejto preventívnej prehliadke sa robí aj rentgenologické vyšetrenie alebo prípadne doplnkové. My robíme 3D vyšetrenie, kde krásne vidíme, či v kostiach, priláznych tkanivových štruktúrach je patológia. Ak tam je, tak ju okamžite liečíme. V prípade konzultujeme, ak pacient vidíme po nejakej tej medikamentovnej anamnéze, že on má nejaké vážne ochorenie, srdečné, má vysoký krvný tlak, lieči sa na niektoré ochorenia, tak spolupracujeme potom už aj s mnohými praktickými lekármi, kardiológmi a snažíme sa určite odstrániť toto zápalové ložisko, lebo môže byť spúšťačom. Je nejaká väzba medzi parodontitidou a rizikom predčasného pôrodu alebo komplikácií v tehotenstve? Áno, je to dokázané, je to fakt a tak to treba brať. Mladé mamičky by mali navštevovať zubára určite na preventívne prehliadky, nebáť sa. Bola to aj taká otázka, že či môže byť mamička ošetrená stomatologom. No určite áno, v dnešnej dobe je to úplne bezpečné a musí byť ošetrená. Ako takéto ústne infekcie vplývajú na priebeh cukrovky? Mali sme tému na začiatku týždňa cukrovkári, problémy so zrakom. Ako toto môže vplývať na priebeh cukrovky a že či vlastne a či spätne môže ochorenie zuba odhaliť skrytú cukrovku, lebo tá roky sa vyvíja tak, že pacient o nej nevie. Zoberme to tak zase. Zase je to len základ. Káz, mŕtvý zub, chronické ložisko, cystogranulom, čiže cysta, alebo neliečená gingivitida. Určitá baktéria má schopnosť vlastne porúšať vstrebávanie napríklad cukrov vo svaloch, alebo ovplyvňuje hladinu cukru v krvi. Hej. Čiže to sú dokázané fakty. A pri napríklad nestabilnom diabete môžeme my vidieť, že sú tie gingivitidy časté. Čiže tá baktéria je tam premnožená. Vy viete podľa stavu zubov, podľa ďasien, podľa jazyka rozoznať, že pacientovi chýbajú vitamíny, možno aj konkrétne ktoré? Áno, vieme to rozoznať. Sliznice sú určite fragilné, ak tam je nejaká avitaminoza. Určite sa tu prejavia niektoré klasické ochorenia, kandidózy a tak ďalej. Ale tam už spolupracujeme s praktickým lekárom. Ak tieto ochorenia nereagujú na klasickú liečbu, tak okamžite kontaktujeme praktického lekára a zisťujeme príčinu, lebo môže to byť, robí sa krvný obraz, biochémia. To znamená, že nemali by sme toto podceňovať, pretože ochorenia zubov, aj tie skryté, keď odhalíme, tak môžu nám, proste môžeme vďaka nim predchádzať rôznym ochoreniam, alebo môžu nás upozorniť na ochorenia, ktoré máme v tele, iné ochorenia, ktoré sa takto dajú odhaliť. Áno, a myslím si, že ľudia by sa nemali báť chodiť na tie preventívne prehliadky. Absolvujte ich, lebo predídete vážnym komplikáciám. Ďakujeme veľmi pekne, pani doktorka. Dovidenia a príjemný víkend. Dovidenia.